Najobľúbenejší učiteľ je späť. Som Miller, hľadám svoju žiačku, ktorá je tu na praxi. Priezvisko? Chantal, kde si? Pani Štábolštetová a pôjde s pánom Millerom do... Do Thajska, Vanam. Letíme! Prehltol som všetky. Šialený výlet do Ázie nebude ani zďaleka o bifľovaní. Na školskom výlete sa učiteľ so žiakmi najlepšie zblížim. Čo ak niekto umrie? Prestaňte! Danger, odhoď tú mačetu! Ale o živote sa tu študenti naučia oveľa viac. Vy sa, pán Miller, tam je vlk! Kde? Nesmiete sa mu pozrieť do očí! To je nejaká opica. Ešte si nevidela opicu? Bláznivá komédia Fuck you, pán profesor 2 v piatok o 20:35 na Jojke.